keď som bol na začiatku. Lucka, poď sa povedz niečo. Už som preč. Poď naspäť. A fontánu je to nezvláda rendrovať. Počkaj, bo vy tu všetci chodíte, to je... Ja všetci teda... Osadnutá. Osadnutá v reálnom živote. Čo ti kusol tranzistor? Let's go up and go some stuff out there.